som sa vybral na rieku zaprivlačovať. Prvýkrát v tejto sezóne idem vyskúšať hlavne bolenie. Čiže v dnešnom videu dúfam, že sa môžete tešiť na nejaké tie úlovky boleňov, ale taktiež mám za sebou aj ultralightovú udicu. Takže preverím aj osadku rýb, čo sa tu nachádza, pretože kamarát mi poslal pred pár týždňami, že celkom zaujímavý druh ryby, čo som tu nikdy neulovil, sa tu môže nachádzať. Nechcem ešte prezrádzať, potom uvidíte, keď ju ulovím. A prezradím, že možno ju mám na tričku. No, takže bolenie budem hlavne skúšať na hladinovky. Mám tu aj takýto popper a taktiež aj klasické hladinovky, čo sa len ťahajú. Kto chodí tu, kde ja chytať, veľmi dobre určite pozná. Aj kto sleduje moje videá, tak pozná, čo to je za rieku. A už som tu raz bol skúšať bolenie, ale vtedy pršalo, išiel bordel na hladine, takže mal som iba jeden útok na nástrahu. Ale dnes verím, že to bude paradička, keď sa zotmieva, že už tu nesvieti vôbec slnko. Vtedy je to tu najlepšie na týchto miestach. No, neostáva mi nič iné ako nahodiť udice do vody a dúfať, že niečo sa mi podarí. Najprv skúšam tu ultralight, či náhodou nejaká ostriežovitá ryba tu nebude. A potom si nahodíme na boleň a hladinovku. Budete chytať bolenie takto na popper, tak podľa mňa je základ nemať silon na hladine, pretože hlavne cez deň, pretože boleň má dosť dobrý zrak a je to taká ostražitá ryba, ťažko sa loví niekde. Keď je to nad ránom a večer, tak je to asi jedno a na rieke, ale keď je taká pomalšia voda, že on má čas si pozrieť, do čoho zaútočiť, tak snažte mať silu nad hladinou, aby ste priamo od tej nástrahy to trhali. A poťahujem popper takýmto poškubovaním, ale celkom rýchlym. Môžete ho chytať kľudne aj pomalým, ale to je skôr na tie ostrejšie šťuky, že proste nejak poťahnete, čakáte, poťahnete, čakáte, poťahnete, čakáte. Ale na bolenie sa to snažím ťahať proste, zaškubnem a zaškubnem hneď. Takto. Proste, to sa mi osvedčilo lepšie, takže takto to skúšam na nich. Ešte čo by som chcel dodať k tomu privlačovaniu na bolenie. Vo všeobecnosti je dôležité tú nástrahu ťahať rýchlo, aspoň mne sa to tak osvedčilo. Teda ja nemám akurát skúsenosti s lovom na wobbler, ale keď chytáte na gumu alebo na hladinovku, vždy mi to bolo výhodnejšie ťahať proste tak agresívne rýchlo. A možno aj preto sa dá skôr uloviť niečo aj cez deň, keď boleň proste lepšie vidí tú nástrahu, má čas si to obkúknúť a niekedy sa dá uloviť, keď takto rýchlo ťaháte aj cez deň. A taktiež napríklad na vodnej nádrži, keď sú veľké vlny, tak vtedy sa dosť úspešne dá loviť boleň, napríklad viem, že na Domaši, tam je ťažko uloviť cez deň bolenia, ale keď tam fučí vietor, sú veľké vlny, tak vtedy sa pomerne ľahko dá prekabátiť. To sú také asi základné triky, viac mi momentálne nenapáda. Idem ďalej chytať a ak si na niečo spomeniem, tak v priebehu videa vám to prezradím, aby ste aj vy úspešne ulovili nejaké tie bolenie, kto náhodou ešte neskúšal. Tak, prvý kontakt by bol na tohto bugu nástraha. Ale nič, som sa vybral trochu vyššie po prúde, na takú pojčinu. Tu vidím, že tie ryby tu sú vo väčšom množstve. Ale nie sú vôbec aktívne, Nie sú vôbec aktívne pri hladine. Som skúšal hladinovku im tu dávať, ale nič. Je toto, čo mi do toho niečo čuka, to je nejaká malá ryba asi. Je tam, no. To nie je malá. A konečne mám rybu. Ty kokos. Pekný. Wow. Poď. Poď. No. Kúkajte čo som chytil. Wokovna, ostriež. A ten teda je krásny. Pozrite na ňo. Určite takých 30 cm. Wow.
konečne sa nám možno vracia táto ryba do riek. Niekedy to rybári kinožili, že žerie ikry a tak, ale to je naša pôvodná ryba, ostriež. A je to hlavne krásna športová ryba, takže ostrieže sa oplatí púšťať. Ich keď je viac, to je parádna rybačka. Tak, a šup s ním do vody. No. Tak. Nebojte sa, podľa mňa je hlboká voda. Nič sa mu nestalo. Na prvýkrát nechce vyliezť, ale super. Chytil som ostrieža, čo je super. To som chcel. To bol taký druhý cieľ hneď po Boleňovi. Tak uvidíme, že či sa mi ešte podarí nejakého uloviť ďalšieho. Čaute, tak teda včera večer už nič nebolo a dnes je 16. máme pri vode milión aj kus ľudí. Každý ide samozrejme na rybku chytať, na zubáče. No a idem skúsiť nejaké fleky, čo tu poznám tiež na zubáča. A keďže mám aj Boleňovú nástrahu, keď večer tu už nikto nebude na tých miestach, tak tu vyskúšam na Bolene, ale tam, kde idem hlavne skôr nejaký ten zubáč by mohol byť. Tak, idem skúsiť, tam chvíľu cesty to mám, takže držte prsty, nech dnes nejakého zubača chytíme. No, tak a som na mieste. Pod takýmto splávom budem dnes chytať celý čas. A nakoniec tu, čo mám na Bolene, si prerobím na ťažkú prívlač. Nejakého sumca možno skúsime potom. Keďže ide búrka, je taký trochu tlak. Podľa mňa ideálny na Bolene, či na sumca, tak nebudem skúšať Boleňa, ale budem skúšať sumca. A najprv UL-kom to tu prehádžem, či náhodou tu nejaký krajom nebude. Idem vyskúšať teda sem, čo mám také jedno miesto, čo poznám. Som zvedavý, že ako to tu bude vyzerať s rybami. Tam vidím možno nejaké ostrieže. Zobral som si tu len UL-ko. Tu je plitká voda, tu podľa mňa nemá zmysel niečo iné skúšať. A tak s UL-kom to tu prehádžem. A ešte by som chcel pozdraviť fanúšikov, alebo neviem, ako by som to nazval, ľudí, čo ma spoznali, keď som išiel okolo. Tuším, že sa volal Oliver, takže pozdravujem ťa takto oficiálne do videa. No a ja idem vyskúšať na takúto tantu tu niečo chytiť. Aj keď chytím nejakého malého zubáša, tak to bude veľký úspech. Takýto malý wobbler v tvare jalca, alebo tam ten ostriežový. Tak. Mohol by fungovať. Ostrieže tu sú. To je taká prirodzená potrava. No. Keďže fučí, lepšie sa bude aj toto ťahať vo vode. Tak ľudí sa mi podarilo akurát odtrhnúť, ale aspoň vidíte, že na rybách sa na každej rybačke ryba nechytí. A tým pádom si musím premyslieť, kam pôjdem na ďalšiu rybačku, teda na ďalšiu časť tohto videa, ale myslím si, že sa môžete tešiť na zemplínsku šíravu a na VN Domaša. Možno aj VVN Domaša. Takže toto ešte, niečo z toho ešte uvidíte v tomto videu.
A pre mňa to bude pár dní a pre vás, ako vždy, len nejaký rýchly strih. Čaute, keďže naposledy sa mi na rieke nepodarilo uloviť žiadnu rybu, tak dnes som sa vybral na jednu vodu nádrž. Idem vyskúšať nejakú štuku boleňa zubača. Keď budem mať šťastie, možno aj nejaký ten ostrež skočí. Tak uvidíme, idem to vyskúšať. Takto to tu vyzerá, možno niektorí poznajú. A mám tu jednu uhelkovú udicu, jednu moju klasickú takú, čo nosím bank, Delfin Bank. Úplne stará udica na prívlač, ale ja mám rád. Taká na šťuky a na zubače fakt v pohode. A tu je taká, táto voda je taká špecifická tým, že tu zarastá trávou, ale ešte nie je dostatočne teplá voda na to, aby zarastla. Ale keď vydám toto video, si myslím, že už to bude v plnom prúde tráv. Takže ešte idem využiť šancu, kým sa tu dá pomedzi to ťahať nejaká guma, wobbler. A uvidíme, či budem mať šťastie. Dúfam, že nejaké ryby ulovím. Keď som tu bol naposledy, niečo sa podarilo uloviť na rybku. To video uvidíte možno o týždeň po tomto. Členovia to už majú teraz v dispozícii, ale to je jedno, len aby ste vedeli. A idem to prehádzať najprv rázy a potom prídem tu do takejto celkom fajn zátoky. Tu by mohli stať pod tým nejaké tie dravé ryby. Sami vidíte, že ako tie riasy vyzerajú. Že to je úplne také husté machy a potom klasická riasa zedná. Takže také zaujímavé to tu je, no. A tu som natáčal na tejto vodnej nádrži aj video mojej popky, popky kukurák. Tak to si, kto to videl, tak to bolo tu. Už to môžem prezradiť, lebo aj tak si to písali do komentára. Je tam. No, aspoň niečo som ulovil, ale boleňa. Boleň. No, poď. Boleň, taký malý. To prvá. Idem tam skúsiť, ak je mohol. Čaute, možno ma ani dobre nevidíte, pretože tu máme skore ráno a ja vás zdravím z brehov Domaše. Idem vyskúšať dnes opäť na prívolač nejaké tie dravce. Verím si dnes na nejakého boleňa, možno zubača, ostreža. Uvidíme, aké budem mať šťastie. Nikdy neviete, že čo môžete na tú prívolač proste uloviť. A ako všetci viete, stav Domaše je dosť nízky, ale to si ukážeme o chvíľu, pretože sa idem premiestiť na jedno miesto. A odtiaľ si ukážeme zvyšok tohto videa. Tak na začiatok tu začnem prelovovať s takouto gumou na prepad, pár hodov tomu dám. Potom idem na hladinovku, už tu pekne lovili aj tie bolene, takže potom určite hladinovka pôjde do boja. Ale najprv si dáme pár hodov, zmapujeme dno, či tu nie je nejaký iný dravec. Aj keď zubače teraz nevždy sú pri dne, keď je takto teplo a lovia v stĺpci, ale aj ten stĺpec si potom prehádžem. Ale najprv skúsim dno. Dal som tam 12 gramovú čebúrašku s takou väčšou gumou 15 cm. Kľudne sa môže podariť podľa mňa aj sumec, lebo hĺbka je tu akože fest.
Takže uvidíme, čo sa tu skrýva pri dne. Či náhodou nie je nejaká prekážka. Videli ste to? Až rybička vyletela z vody. Mám! Ty kokos, videli ste to? Išiel potom. Poď, zober to. Poď, zober to. Je tam. Nie. Chápete, že do toho netrafi, do takého malého popra? Na druhý krát. Ty kokos. Musím pomalšie ťahať. Mám. Ty kokos. Tretí atak a nič. Chápete? Škoda. To sa mi už dlho nestalo. Musím dať tamtu teda väčšiu hladinovku, budem ťahať pomalšie. Ten bol pekný. Ale videli ste, že do popra, že to je účinné na strach, boli do neho 3 ataky. Ale bohužiaľ nič. Možno som ťahal rýchlo na nich, ale to ich práve provokovalo, ako to šplechalo podľa mňa. Uvidíme, ako bude táto hrkajúca hladinovka pracovať. Je tam konečne. Yes. Konečne ryba. Pecka, som našiel, kde sú rybky pri brehu. A som sa tu vybral teda. Párkrát som hodil a bol tam, pozrite, na tretí náhod. Haha, paráda. Tak predsa. Uvidíme, aký je veľký, ešte som ho nevidel. No, pekný. Žiadny gigant, ale takýto boleň poteší vždy. Odvadil sa mi. Kúrnik. Ale čo, už bol na udici, to je hlavné. Jedného už som chytil. Ja ho počítam. Tak bol česte chytený za jeden hák a vyhol ho. To sú tie čínske nástrahy, to treba vždy napraviť háky. Som aj videl, že tak za bok bol chytený, no tak čo už. Ale bol tam, počíta sa. Pozrite sa, niekedy nástrahu stratíte, ale niekedy naopak nájdete, ako ja teraz. Tu je solidne zarité do toho železa. No poď. Ty kokos. To tam drží jak svinia. Tak, mám ju. Pozrite sa. No, lenže tu hore, jednohák je fajn. Tento dolný trojhák bude musieť vymeniť. A trochu som tu poničil tú hlavu, no to nevadí. Myslím si, že fajn nástraha. Kúknite aj za takým týmto s blízkáčom, či čo to je vzadu. Ako to ide vo vode, vyskúšame. No, zaujímavé. Na šťuku fajn, možno aj na boľňa.
Je basa v mojej papke, dám 120 90-ke. Jazdím rýchlo, nie som vzorný, mám pár múh na skle. Zadnúť sa ti, bye na skle. Pálím vpred, keď pálím fakle. Pál do piče, nerob plaky, fakujem len na voraky. Vľava pre môj gang jak Amerika. My sa hýbeme, ty sedíš ako Marika. Možno, že máš veľké auto, malé máš malý car. Nestíhaš sa chytať, starý čau, mňa pozí jednotková Škoda Fabia. Ideme down, moje skladby hrajú z rádia. Púšťam môj sound. Tak ako ste mohli vidieť, cestou, kam idem ešte na jeden revír, som sa zastavil na rieku, kde by som chcel vyskúšať nejaké tie pstruhy. Uvidíme, či tu budú duháky. Sú tu aj také krajšie, väčšie ryby, niekedy sa podarí uloviť, tak uvidíme, či to takto bude aj dnes. A keď budú nejaké duháky okolo 30 cm, to budem veľmi rád. A taká sa mi za trochu prikalená voda, dúfam, že to nebude vadiť, alebo že sa mi iba zdá. A najprv vyskúšame so silónom a potom si tam možno tú šnúru takú tenkú, čo mám 5 mm. Keď to nepôjde so silónom, tak uvidíme. Idem to tu poprehadzovať. To bola 100% ryba. Ešte raz. Je tam. Pekný. Nakoniec som ho okabátil. No, kde to podoberieme? Pekný dúhák to vyzerá byť. Á, odvadil sa. Sakra, dnes nemám šťastie na tie ryby. A nevadí, som ho aspoň presvedčil. Takúto rúžovú nástrahu. Inak, ak by niekoho zaujímalo, ako to vodím, tak vám to teraz ukážem. Proste nahodím to hore prúdom. Či si tam na šnúru alebo na silón, to isté to je. Ale na šnúru je to také citlivejšie. A pomaly, proste hodím hore prúdom, pomaly navíjam a potom cítim, ako mi to ušťuka o kamene. A toto proste sú ťukance o kamene, čo teraz vidíte na špičke. To proste cítite, keď tam je ryba. To je úplne iný kopanec. To je proste taký tak viackrát za sebou trhá. Toto je také To je stále odno. A tak to necháte splavovať. A čakáte, kedy vám do toho niečo kopne. To je dobrá taktika napríklad aj na mreny. Ak by ste chceli lov mreny, tak to volajte na prívlaž, tak napíšte do komentára, skúsim niekde zabehnúť. No, na tento náhod nebolo nič, tak uvidíme. A skúšam ružovú farbu, pretože som pozeral na TikToku streamy od Trout Delirium. Určite možno niektorí poznáte, čo ste pstruhári, on tam dával live streamy. A on hovoril, že na ružová je proste u neho top nástraha. Vždy, keď už nič nebere, tak proste táto, že ružová farba, a či už na potokoch alebo na rekách, je top. Tak teraz preto skúšam hneď ružovú, aby som niečo ulovil. A vidíte, že do 5 hodov a bol tam pstruh. Je tam. Mám niečo. Som pekne nechal v prúde. No poď. Duhák. Som dal nymfu, tak som potrhával s tým v prúde a bum. Hneď prišiel kopanec. Bojovník to je. No poď. Aspoň ty sa poď ukázať, keď Bolen nechcel ani ten pred tebou. Nymfa, neutekaj, mám ju. Tak. Trochu som si nabral do čižmy vody, ale aspoň som zachránil nymfu. Pozrite sa na ňu, aký pekný duhák.
to je čo? Hop, kľud, chlape. Ťa hneď odvadím a môžeš ísť domov. No iď. Chodci. Paráda. Po dlhšom čase konečne ste videli rybu aj v mojich rukách, nielen na prúte. A skúsim tu ešte jedného vybojovať takto v prúde. Som asi 4. nástrahu teraz odtrhol. Takže teda ešte nie až teraz. Čiže som sa rozhodol, že túto výpravu tu na tejto rieke zabalím. Jedného ptruha som mal na udici, jedného som ulovil, čiže dobre. A presunieme sa na ďalší revír. Tak, pozrite, kam som sa to dnes opäť vybral. Tu je známe miesto, kde som raz ulovil mrenu. Tam pod týmto splavom. Dnes tam opäť pôjdem. Ale nájdu sa tu niekedy aj malé zubáče, ostrieže, tak skúsime, či pôjdu aj takto cez deň. Sám som zvedavý, že čo na to povedia ryby na takúto malú nástrahu. Malo napodobnené na rybky. A posnažím sa nejak trochu prebrodiť tadeto cez tie kamene a k tomu stromu a ako tam ide tá voda zo splavu. Tam by mohli byť tie ryby, tam je to najviac okysličené. Takže si to vyskúšam, ako to bude. Ešte hodím zopakkrát aj tu. Vidím, že nejaká ryba sa tu ukazuje, ale to nie sú dravce, lebo sa to blíšti, to bude nejaká podústva. Možno nosáľ, maximálne jalec. No, nič, môžeme to prebrodiť a ideme skúsiť do toho prúdu uloviť niečo. Nejakým zázrakom som tu preskákal a ideme vyskúšať, či tu niečo bude. Mi tam niečo ťukoce, aj nejaký jalec bude úspech. Je tam. Pozrite, malý ostriež. Celú tú rybku zožral. No. Opa, vypľuj. Pozrite sa, aká rybka. Opa. Niečo mám. A niečo pekné. Á, odvadilo sa to, sakra. Do ríti. Toto vyzeralo na krásnu rybu. Neviem, či jalec alebo čo to bolo, ale tam to stalo v prúde. Kúrnik, škoda. Pekne si potom vybehol po tú nástrahu. A tak pevne začalo ísť proste preč. Niečo ako keď bolen zaberie. Mohlo to byť kľudne aj bolen. Na tú ultralight sa mi to viac páči chytať ako nejaké väčšie ryby na... Á, ide potom opäť. Asi to bol pekný jalec. Občas sa mi chytá na ultralight ako na nejaké veľké nástrahy, nejaké veľké ryby. Radšej ulovím pár malých, ako možno nič. Už tie ryby nechcú ísť ani na blízkač, sú dosť poplašené. Čo je škoda. Aj preto, že je už celkom vidno, celkom už je možno aj, neviem, 10 hodín. To už nie je ideálny čas na lov dravcov. Vo všeobecnosti, no niekedy to tak je, proste niekedy je výnimka, že berú aj cez deň, ale proste som sa im netrafil. Škoda, že mi tá jedna väčšia ryba spadla, čo som mal na prúte, ale nevadí. Ja sa nevzdávam a idem do ďalšej vychádzky. Čaute v ďalšej časti. Tentokrát sme opäť na Domaši a chcel by som ísť na zátoku Dobrá, ale je tam málo vody. Ale to nie je hlavný problém, je tam veľa kúpačov, takže kým sa trochu zotmie a kúpači vylezú z vody, tak pôjdeme sem vyskúšať. A som zvedavý, či tu niečo ulovím. Myslím si, že aspoň jedna ryba by sa podariť mohla. Čiže idem to skúsiť pohádzať, držte prsty, nech aspoň niečo príde. Dnes mám v podstate celé kombo od Delfínu. Na prívač používam tento feederový navíjak.
lebo mi príde taký najideálnejší. Aspoň mne tak najviac vyhovuje. Šnúru mám tiež Delfin, tú najnovšiu, neviem presne ako sa volá. To je hrúbka 10, 0,10. A budem dávať 40 fluorokarbon, tiež Delfin, to ani nemusím isto hovoriť. Určite viete, že som v Delfine ambasádor, takže chytám hlavne ich veci. Tu je nástraha, tu je ten 40 fluorokarbon, 15 gramová jigová hlava, teda tu mám 12, trochu pomalší prepad bude, ale nevadí. A ukážem vám, ako si viažem fluorokarbon na šnúru. Urobíte si takúto slučku, proste na konci ohnete a máte slučku. To určite väčšina z vás pozná, to aj na kapre sa používa. No a keď mám takto slučku z fluorokarbonu, tak teraz tam dám šnúru do nej, tak trochu viac, tak. Chytím si to tak, aby som to mal zárovno, tie konce, aby mi išli do jednej strany, šnúra aj fluorokarbon. A tú šnúru budem obtáčať okolo tohto, čo ide k nástrahe a tohto, čo tu trčí fluorokarbonu. Nejak 8-9 krát to obtočím do jednej strany, 2x späť a 2x cez to očko, čo tam mám, ešte prevlečiem. Takže takto. Máme 2x späť. Ešte 2x cez očko. Raz, dva, stačí aj raz, ale istota. Je guľomed, ak sa hovorí. Takto to vyzerá zaťahnuté a fakt je to pevný úzol. Už som na to vyťahol aj sumca, keď bol podseknutý, takže fakt to drží. Používam to aj na kapre, keď spájam šokač, takže otestované. A môžem ísť nahodiť. Tak, tu si môžete pozrieť, ako vyzerá zatoka Dobrá. Pekne je tá voda klesnutá. No, uvidíme. Myslím si, že na tej pličine tu by mohli možno sa tie beličky aj vytierať, lebo teraz sa vytierajú. Tak, a niečo som tam videl aj loviť, že nejaké dravce sú tu. A myslím si, že tu budem mať veľkú šancu niečo uloviť, keďže tu asi bude dosť tých rybiek a za nimi budú nabehovať hlavne k večeru dravce. Čiže nakoniec som si asi vybral fajn miesto, už len to tam nahodiť. Uvidím, možno pôjdem potom aj k tomu molu, čo tam je, keď ľudia odídu. Keď už tam nebude svietiť slnko, na nejaké ostrie, že možno skúsiť na nymfu. No, idem skúšať. Stredom tu teče aj takýto potok, korito staré. Pekne ho prehlbilo teraz. Takže keď to stúpne, to bude dobré miesto. Lenže ešte, že tu niekto spravil také schodíky, že sa tu dá prejsť na druhú stranu, lebo by som musel niekde skákať a to je niekedy celkom nepríjemné. A je to zvláštne sa prechádzať po dne do maše, keď viete, že tu niekedy je voda proste až nad vás, nad vašu výšku. Ako pozerám, tu je fakt dobré miesto, pretože tam napravo je korito a tu je taká stará cesta, normálne tu sú kamene a tu vľavo je kopec. Tu, keď je hore voda, tu sú podľa mňa mraky dravcov v tejto zátoke na týchto kameňoch. Pozrite, krásna cesta kamenná a tu je bahno. Tak nejaké ryby tu lovia. Vyzerá to na menšie bolenie, také do 50 cm. Na tento malý poper by som ich mohol presvedčiť. A videl som to aj také väčšie víry. Neviem, či tu nechodia normálne, že aj amure, alebo kapre. By chcelo to vyskúšať niekedy. Ale takto v lete, keď tu veľa ľudí, to skúšať nebudem asi. A najprv vyskúšam poper a potom skúsim aj menšiu nástrahu, nejaký blízkač, možno niečo na prepad, uvidíme. Nabil som tam nakoniec takúto malú plandavku s oranžovým zadkom a celá je taká hnedá. Už mi do toho dvakrát vybehol boleň. Ale raz iba ťukol a raz sa hneď otočil. Pozrite, ako tu lovia. Takže potom išiel aj takto, keď tu svieti slnko, verím, že mám šancu niečo uloviť. Tam je taký jednoháčik, to je proste pstruhová, aha, tam ide boleň, skúsim hodiť niekde pred neho.
Normálne na tejto plytkej vode vidíte, ako za tým ide vlna a už len čakáte, keď do toho vrazí. Lebo viete, že to ide 100% po vašej nástrahe. Tak som sa premiestnil, tam na začiatku pôjdem vyskúšať, keď tam zapadne slnko. Teraz idem na trochu hlbšiu vodu. Sú tu aj kúpači, ako počujete, no ale tak ryby to neplaší, minimálne bolenenie. Tie stále útočia na hladine, takže verím, že mám šancu tu niečo uloviť. Čaute, tak po včerajšom neúspechu na Domaši som sa vybral na Šíravu a verím, že už tu konečne nejakú rybu ulovím, či to už bude boleň alebo zubáč a idem na Nuda pláž, takže uvidíme, či tu niekto ešte sa skrýva. Tak chvála Bohu sa tu nikto už takto večer nenachádza a môžem si v kľude chytať ryby. A inak mám pre vás takú otázku. Myslíte si, že je na Nuda pláži nuda? Len takto napíšte do komentára, že kto si to myslí, že áno alebo nie. A idem skúšať chytať najprv na takú 2-gramovú hlavu, aj keď tu je hlbšia voda. Tak taký pomalý prepad, možno nejaká šťuka ešte by mohla, keď je takto vidno. A potom skúsim klasicky na prepad a možno budem skúšať aj tiež takou ľahšou záťažou, ale väčšina strehy potom po tme, lebo zubači chodia samozrejme aj pod hladinu. Tesne pod hladinu za rybkami a nie všetky rybky sú proste pri dne. V noci sú zubače aktívne, takže teda viac aktívne, myslím si, že by mohol som aj takto uloviť. Možno aj nejaký wobbler dnes poskúšame, asi budem dlhšie aj po tme chytať, lebo tu je proste na Šírave šanca niečo uloviť, takže viem, že hovorím to stále, ale držte prsty a verím, že niečo sa mi podarí. Niečo mám. OK. Ale neviem, či som nejakú rybu nepodsekol, lebo zrazu to sťažilo. Uvidíme. Na to priťahnem aspoň, aby som to videl. Vyzerá to na väčšiu rybu. No. Čudne sa to správa, takže asi to bude podseknuté. Sakra! Nejaká ryba na hladine. Asi pleskač. Sakra. A teraz ako sa ukľudnilo počasie, teda vietor, tak vidno, že... Alebo kapor? Čo to je? No ako sa ukľudnilo počasie, tak pekne vidno, ako sú tie ryby pri hladine, ako zbierajú niečo z hladiny. Nejaké červené plutvy to má, ja som zvedavý. Teda oranžové. A možno to bude fakt pleskač. No a poď. Ale pleskač v dnešnom videu nebol, takže je to ďalší druh, aj keď neúplne vítaný. Tak za plutvu sa chytil, to je po pohode. No. Kľud. Tak. Niekde až do tráv vbehol na dno, keď sa zapichol. Pekný kúsok. Tak tieto nebudem už chytať toto pod hladinou tesne. Idem skúsiť prepad. Už by mohli byť prichutia nejaké zubáče.
lebo nechcem ďalšieho pleskáča zaseknúť. Nabil som tam nymfu, idem vyskúšať nejakého ostrieža. Takto začiatkom sezóny je ťažko chytiť ostrieže, ale dá sa niekedy. Uvidíme, či tu nejaký bude. Mám, pozrite, dal som tam nymfu a skočil na to boleň. Ja neverím. Ty kokos. Celkom pekný vyzerá byť. A nemám tu podberák, je na druhej strane tohto stromu. Sakra. No tak to bude sranda, vám poviem. Je normálne za ústa pohode. Tak ja tu hádžem na boleňa direkt a on neskočí. Dám nymfu, bum. Si robíte srandy. No ja skúsim si pobehnúť po ten podberák. To bol riadny ťah. Dobre, mám ho. Vyzerá byť pekný boleň. Taký 60-ka. No poď. Na úplne malú 3 cm nymfu žltú, chápete? No ale toto je rybačka, o náhodách to je stále. Musím dávať bacha, aby si to nejako nevyrezal. Opa, cez neho prebehol teraz silom. Dúfam, že to má dosť v hube pichnuté. Že to zhltol celú tú nymfu. Keď sa mi zdá, že ju vidím tak na kraji iba. Nevzdáva sa. A keď nie je úplne najväčší bojovník, vidíte, že nedáva výpady, ale v kuse to drží napnuté. Pekný je, pozrite na ňo. Krásny boleň. No poď. Asi sa ešte spláši pred podberákom, uvidíme. Vyzerá, že statočne zhltol tú nymfu, takže nemusím sa obávať, že sa vyreže. Nie, majú len na kraji. Sakra, poď. Poď do podberáku. A je tu. Krásny. Ledva sa zmestil do podberáku, pozrite. Pecka. Určite má cez 60 cm. Takých som už chytil. No, poď. Zber si hákos. Musím to vyoperovať pianom. Pozrite sa na ňo. Krásny boleň. Trochu nemám v pohode účes, ale to vôbec nevadí. Táto ryba stojí za to si ju takto ukázať. A ideme ju pustiť. Tak, čau, pa, dovidenia. Opa. Trochu som si zmočil nohy. No, tak čo už. Som vošiel v kroksach do vody a neuvedomil som si to, že mám ponožky. Nevadí.
tuto na prepad nevyzerá sľubne. Idem sa presťahovať na jedno miesto, kde viem, že je viac prekážov tam, kde budem nahadzovať. Takže tam by možno niečo mohlo byť. Čiže rýchlo idem tam, už asi tam bude tma, no ale nevadí. Párkrát tam to prehádžem, veď som chcel aj tak ostať trochu po tme. Takže to ešte prestane, nech tam niečo bude. Poďme tam. Tak a sme tu, neviem, či niečo ešte vidíte. Ale idem k takému jednému molu skúsiť niečo uloviť. Tu sa mi už raz podarilo uloviť pekného zubača aj na video, takže ho vyskúšam opäť. Viem, že sú tu nejaké také betónové panely vo vode trochu, tak snad tam by nejaký zubač mohol číhať.